sa snažili naozaj tie svoje myšlienky vtesnať do takej hutnej formy. Opakovane vás žiadam, aby ste tam v tých zadnejších častiach nereagovali na nejaké podnety prípadných provokatérov, aby sme si naozaj udržali tú dnešnú myšlienku, že chceme mier, aby sme od nej neustúpili ani o krok a aby ste svojim odhodlaním a pevným postojom odolávali všetkým nástrahám, ktoré sa tu v úzadí môžu diať. Veľmi rada by som teraz odovzdala slovo Vlaďke Kosorinskej. To je žena, ktorú som spoznala v Banskej Bystrici pred 2 týždňami a to, čo tam Vlaďka predniesla, vo mne zanechalo veľmi hlbokú stopu, pretože sú to veľmi vážne veci a verím, že sa vás Vlaďka dotkne tak, ako sa dotkla aj mňa. Nech sa páči. Ďakujem, Katarína. Ja sa volám Vladimíra. Možno aj moje meno svedčí o mojom srdci. A nie som veľmi rada, že musím hovoriť veci, ktoré nám niekto robil. Je to o tom, že vojna nezačala 24.2., ale začala vojna proti občanom, proti vlastným občanom, keď nastúpila tzv. Pandémia. A bol to útok na všetky potreby, na ľudí od babetiek až po starých ľudí. A bol to útok, kde zatiahli do tohto konfliktu vládnej moci predavačky, lekárov a ostatných ľudí a zmanipulovali ich na to, aby robili drábov sami na seba, aby sa dostali v podstate do určitej občianskej vojny. A čo všetko nám vlastne táto garnitúra priniesla, to by som vám teraz rada povedala, aj keď teda v zásade veľmi nerada, ale toto sa nám teda dialo. Od samého počiatku vytvárania atmosféry tlaku, neistoty a strachu z neviditeľného nepriateľa. Od samého začiatku hrubé prekračovanie legislatívy, ohýbanie práva a jeho nevymožiteľnosť. Zámerné programovanie postoja, že sme jeden pre druhého nebezpečný. Od prvej chvíle zavedenie nového archetypu zodpovedného človeka, všetci ostatní boli nezodpovední s podtónom potenciálny zločinec a vrah. Je niekto z vás taký? Určite nie. Ten, kto by mohol zabiť svoju matku, otca, detka a tak ďalej. A čo sa stalo? U niektorých ľudí toto viedlo k závažným poruchám psychiky a rozvoju závažných duševných poruch. Vytváranie pocitov zodpovednosti a viny za život blízkej osoby. Zavádzanie opatrení, za ktoré nám hrozili trestami. Tlak na nosenie rúšok v lese, na horách. Neskôr tlak na nosenie respirátora. Testovanie opakovaným výterom z nosa neraz veľmi bolestivým a krvavým. Niektorí ľudia vďaka tomu majú problémy trvalého charakteru. Hrubé zneužitie ľudí na štúdiu tzv. Celoplošného testovania a páni ako Pavelka, Krajčí, Arčuška ako spoluautori štúdie sú uvedení aj vo Wikipédii a na stránky Science.com a bohužiaľ ľudia, ktorí klamali, že majú na výskum informovaný súhlas od občanov alias respondentov. Zatvárali nás v domovoch, robili tzv. Lockdowny. Zákaz vychádzania po 20. hodine, zákaz prechádzania z okresu do okresu, zákaz navštevovania blízkych v sociálnom zariadení, doslova zákaz dotyku a objatia. Zákaz navštevovania chorých v nemocnici a predstavte si, trvá to dodnes. Včera sme pochovali moju známu, ktorej dcerku nepustili za ňou. Nikoho za ňou nepustili. Zomrela celkom sama. Nechápem, prečo to trvá doteraz. Zákaz vstupu na detské ihriska pod holým nebom. Neviem, či chcete celý ten zoznam, ale je to šialené. Asi netreba, ale ešte vám poviem niečo. Takže, haló? Asi sa vypla. Sami priznávajú, že... Ja som sa vypla. Takže tých zákazov, nezmyselných zákazov bola kopa. Väznenie ľudí v karanténe, ktorú ste si dokonca platili na začiatku. Mobbing zo strany nadriadených za neochotu či odmietanie testovania. Šikanovanie, slovné napádanie na pracovisku zo strany kolegov. A tak ďalej, nátlak na deti zo strany učiteľov aj spolužiakov, označovanie detí aj nálepkou nezodpovedný ako forma šikanovania, obmedzovanie a nemožnosť vzdelávať sa, bránenie stredoškolákom a vysokoškolákom štúdiu. Ďalej, nariadenie telemedicíny,
Takže mnoho ľudí, ktorí nemohli sa dostať k lekárovi, vrátane detí, niektorí aj zomreli, alebo sa rozvinuli choroby do takých šírok a hĺbok, že už im nie pomoci. Boli tu nevhodné a nefunkčné spôsoby liečenia. Takisto zákaz prístupu k účinným liekom a liečebným metódam. Profesor Marik, profesor Terek, profesor Zelenka, ktorí vytvárali, o ktorých by vlastne pán doktor Liptak vedel hovoriť. Korumpovanie známych ľudí prostredníctvom lotérie a 300-eurových poukážok pre dôchodcov. Korumpovania vedenia nemocníc cez financovanie covidových lôžok. A ďalej, zakazovanie slobody slova, vymazávanie profilov, príspevkov, kanálov, stránok, všetkých, ktoré nám otvárali oči a ktoré nám mohli pomôcť pochopiť, čo sa vlastne deje. A to, že sa zneužívali právomoci verejného činiteľa, o tom snad nemusím veľa hovoriť, boli sme toho svedkami veľakrát. A dokonca výsledkom je teda smrť mnohých ľudí. A čo je riešenie? Riešenie je to, že tu všetci takto pekne stojíme a snažíme sa vytvárať nátlak. Ale ten nátlak nebude dostatočný a tá pravda nebude zaznievať dostatočne, kým jednak nevstúpime do RTVS, do verejnoprávnej televízie. Na podnet teda ďalších ľudí vznikla aj petícia za to, aby a tlak na generálneho riaditeľa, aby si plnil svoje povinnosti zo zákona, ktoré si stále neplní a berie za to veľmi zaujímavý plat, ale nejde o plat, ide o princíp. A ďalšia vec, ešte dovolte slova od človeka, ktorý bohužiaľ tu nemohol byť, ale venuje sa téme dlhodobé a je to sfunkčnenie referenda. 1 200 000 hlasov, takmer toľkoto hlasov bolo vyhodených, tak povediac do koša, tým, čo o ňom povedali, že je to len účtenka 16 miliónov. Ale tá hodnota 1 200 000 hlasov znamenala, že je tu takáto sila ľudí, ktorá s niečím nesúhlasí, ktorá niečo znamená. To nie je o peniazoch. Navyše tie peniaze sú naše. Veď ich dostali aj tí ľudia, ktorí boli vo volebných komisiách, vrátane mňa. Ja viem, čo znamená byť vo volebnej komisii. Takže sfunkčenie referenda pre nás znamená to, že keď my prídeme sem na námestie a tá pani, ktorá sedí za nami v tomto skvelom paláci, nás síce počuje, ale nepohne prstom a nezdvihne zadok, aby niečo spravila a nepohne sa v nej srdce, a to je tiež srdce matky. Pýtam sa, akej matky? Hanba. Matka toto nerobí. Takže pre nás je dôležité aj to, aby sa sfunkčnilo referendum. To znamená, že musíme sa my ľudia snažiť, keď vyjde takáto možnosť to referendum sfunkčniť, teda zozbierať hlasy za to, aby sa vlastne nadpolovičná väčšina všetkých voličov naprieč všetkými politickými stranami podpísala pod to, že každé vstúpenie do vojenského konfliktu musia odsúhlasiť občania Slovenskej republiky obligatórnym, teda zo zákona povinným referendum, vtedy by to bolo pre nás riešenie. Ďakujem veľmi pekne.